Najkvěle, no. No, my budeme chodit každou sobotu. Zajímavé hodně. A kameru, toto nikto nebude veriť, že v Brooklyne bol mister. Že som pýtal mister víno aj pivo. Moc Si ho zaplatím. Nechaj, to je na mňa, to je na mňa, to je na mňa. Chceš ma konať? Ty si ho zaslúžiš. To je síto. Hotovo. S tou mackou, keby tak zonosil. Toho mackaš, čo? Čo tiebe? To by te nevím.